Milí žiaci, milí moji učitelia, pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci, odborní zamestnanci v školách a na tejto škole, vážení rodičia. Prišiel som sem do vašej školy vynovenej, školy modernizovanej, škola, ktorá otvára dnes brány vám všetkým na ďalší školský rok. Osobitne chcem pozdraviť prváčikov, ktorí prvýkrát vstúpia cez brány tejto školy do vzdelávacieho a výchovného procesu. Prváčikov, ktorí v tomto prostredí sa budú učiť poznávať prvé písmenká, spájať slova, aby napísali svojej drahej mamičke, moja milovaná mamička. Prváčikovia, ktorí si budú vedieť vážiť prácu svojich otcov, výsledky ich práce a predovšetkým v budúcnosti sa zapoja do vzdelávacieho procesu počas 9 rokov aj na tejto základnej škole. Žiaci a žiačky, prosím vás a súčasne vás aj vyzývam. Plňte si svoje školské povinnosti. Navštevujte školu v rámci povinnej školskej dochádzky, pretože škola vám dáva a otvára cestu do života, pretože učitelia a pedagógovia, ktorí tu pôsobia, budú vás stvárniť a vytvoria vám podmienky preto, aby ste sa vedeli v živote uplatniť, aby ste boli šťastnejší a predovšetkým, aby ste mali spokojný život. Vážení učitelia, je mojou povinnosťou tiež vás úprimne pozdraviť, predovšetkým na tejto škole, aj preto, že práve z tejto školy zišiel hlas učiteľiek, ktorý ma veľmi výrazne oslovil. Áno, hovorili ste za mnohých, za tisíce učiteľov na slovenských, ale aj na národnostných školách. Áno, povedali ste pravdu. Ja sa po to všetko, čo ste napísali, v plnom slova zmysle podpisujem. A plne s vami súhlasím. A mojou povinnosťou je vám odpovedať takým spôsobom, aby to nezostalo len pri slovách, ale by sme začali veci meniť, aby som začal konať tak, aby zákony, ktoré budeme prijímať, platili pre všetkých rovnako, tak pre žiakov a žiačky, ako aj pre učiteľov a najmä pre rodičov. Ďakujem vám, milí učitelia, milé pani učiteľky, páni učitelia, za prácu, ktorú robíte. Ďakujem vám, že to dokazujete aj v ťažšom prostredí, aj tu v tejto prekrásnej Dobšine. Milí rodičia, nechal som si vás na záver, ale nie preto, že ste pre mňa poslední. Považujem prácu rodiča s dieťaťom, so svojím dieťaťom za veľmi dôležitú. Nezabúdajte na to, že povinná školská dochádzka platí pre všetkých. Nezabúdajte na to, že musíte spolupracovať so školou, že musíte v škole pomáhať a že aj vy sa musíte spolupodieľať na výchove a vzdelávaní svojich detí. Čo iné môže byť krajšie, ak rodič vytvorí podmienky preto, aby dieťa prospievalo, aby sa dieťa vzdelávalo, aby dieťa bolo úspešné. Nič väčší a krajší pocit ja osobne nepoznám. Vyzývam vás, rodičia, milí rodičia, aby ste skutočne zodpovedne konali. Aby ste si uvedomili, že povinná školská dochádzka platí pre každého. Znovu to opakujem. Pretože v iných prípadoch, ak sa toto nebude zabezpečovať a realizovať z vašej strany, nastupuje zákon a budeme konať tvrdo a nekompromisne. Tvrdo a nekompromisne, pretože myslíme si, že chceme pomôcť našim deťom, aj vašim deťom, aby sa vzdelávali, aby sa vychovávali, aby boli úspešní v škole. A na toto by ste nemali prestať pamätať. Vážené dámy, vážení páni, praví sa, že na škole, najmä na 1. stupni základnej školy, ale samozrejme aj na 2. stupni základnej školy, treba sa nielen učiť, ale predovšetkým
vedieť písať, čítať, počítať. Ja k tomu pridávam aj cvičiť a samozrejme kresliť a učiť sa pracovať. Učiť sa byť prospešným tejto spoločnosti. A to všetko vám môže poskytnúť táto škola. Aj táto škola, ako aj iné školy na Slovensku. Vážené dámy, vážení páni, mojou povinnosťou je všetkým poďakovať a veriť, že si budú plniť svoje povinnosti. Tak ako učitelia v škole, tak rodičia pri výchove svojich detí. A samozrejme, vy deti nezabúdajte, že školská lavica je jeden malý trón, ktorý vám vytvára podmienky preto, aby ste boli skutočne vzdelaní, aby ste boli úspešní a znovu to opakujem v živote. Moja veľká úcta tým, ktorí to dokázali a dokážu. Ja vám všetkým verím a znovu pripomínam a pritakávam v tom, aby sme veci menili. Spoločne, ja na ministerstve, vy tu na prostredí tejto školy, milé pani učiteľky, milí páni učitelia, rodičia v tejto krásnej a v tom krásnej Dobšinej a samozrejme deti, ktoré pochopia v tomto prostredí, že vzdelanie je najvyššia a najväčšia hodnota v tomto ťažko skúšanom svete. Ešte raz vám všetkým ďakujem a všetkým srdečne pozdravujem a držím palce v tomto školskom roku. Ďakujem vám veľmi pekne.